Takže vítam vás na dnešnej prednáške z témy Machine Learning, ako rozmýšľa počítač a ako bude prebiehať tento localhost. Bude prezentácia, ktorá bude trvať asi tak 15 minút. Ono sa to môže trošku natiahnuť alebo skrátiť podľa toho, či budete mať nejaké otázky. To je dôležitá vec. S tým, že po 15 minútach, ktoré ostávajú asi na prezentáciu, tak prejdeme k praktickej časti, ktorá by mala byť tá zaujímavejšia, a to je vlastne ten punchline celého localhostu, pretože sa pokúsime naprogramovať si vlastnú neurónovú sieť, ktorá bude riešiť nejaké úlohy. Tak dobrý deň ešte raz, ja som Samuel Amrich a dneska vám predvediem prezentáciu na tému Machine Learning, ako rozmýšľa počítač. Táto udalosť je v rámci Hack Košice, nášho združenia, pod zaštitou MLH Localhost. Takže, kto som? Som študent druhého ročníka bakalárskeho stupňa na Univerzite Karlovej v Prahe. Som taktiež členom občianskeho združenia Hack Košice. Nie dlhý čas, ale rozhodol som sa, že pre túto organizáciu prinesiem hlavne prednášky. A zároveň dlhodobejšie spolupracujem v projekte Space Lab, o ktorom vám možno ešte niečo na konci poviem. A je to vlastne projekt, ďaká ktorému som sa dostal ja sám k machine learningu. Takže ako prvé si povieme, čo je to vlastne rozmýšľania inteligencia, pretože to je vlastne ako taká prvá otázka, keď chceme sa opýtať, či môže stroj vôbec myslieť. No, pod rozmýšľaním a inteligenciou človek si asi predstaví niečo podobné, ako je na tomto slade, teda niekto, kto dokáže vyriešiť nejakú úlohu, ktorá mu zadaná. A to, že ju dokáže vyriešiť, znamená, že dokáže sú rozanalyzovať a že tá úloha môže byť v podstate z rôznych, dá sa povedať, oblastí sveta. Napríklad matematika, alebo logické úlohy, alebo aj morálne úlohy a podobne. Čo ale je vlastne tá inteligencia, a keď sa hovorí o umelej inteligencii, toto je typický príklad testu Mensa, ktorý testuje vlastne úroveň vašej inteligencie. A tieto testy sú častokrát zamerané na to, že musíte odhadnúť, aký je nejaký pattern nejakých obrázkov a podobne. Toto je priamo oficiálny test Mensy. No, čo ale to znamená pre počítač? Ako povieme počítaču, že má riešiť nejakú úlohu? No, na to existujú v podstate dve prístupy. Jedno je machine learning a druhé jeho podčasť je v podstate deep learning. Pričom machine learning je, že nejakej všeobecnosti, my dáme počítaču nejaký vstup, potom my povieme počítaču, na čo sa má zamerať na tom vstupe. On skúsi sa zamyslieť, že ako dôležitá je daná vlastnosť s týmto slovom feature alebo feature, to ja tu budem asi volať vlastnosť, sa budeme stretávať dosť často. A potom nám povie, že aký je výsledok. Napríklad my môžeme dať úlohu, že je na obrázku auto a my mu povieme, že pozri sa na to, že či to má 4 kolesa, či to má volán, či to má dvere. On si zhodnotí, že či sú to dostatočné presné ako vlastnosti, preto aby povedal, že je to auto. A ak si povie, že áno, tak nám vráti, že je to auto. Deep learning, čo je podmnožina machine learningu, je akoby vynechanie tejto časti feature extraction. My povieme počítaču, že tu máš input a ty máš obrovské množstvo početného výkonu a zistí, čo s tým vieš urobiť. A potom nám dokáže dať výstup, či to je auto, alebo nie je to auto. A na to, ako vlastne tieto dve postupy fungujú, sa pozrieme ďalej v prezentácii aj v praktickej činnosti. Ako vyzerá využitie v praxi? Ako prvé si dovolím ukázať niečo, na čom pracujem ja, aby bolo jasné, že nehovorím iba takú prázdnu slamu tuna, tak ja pracujem posledne na, dá sa povedať, dvoch projektoch. Jeden je, že snažíme sa identifikovať svetielkovanie atmosféry na takýchto snímkach v rôznych filtroch. To je tak strašne zjednodušene povedané, ono je za tým ako trošku zložitejšia tá veda. A druhý projekt, väčšina, ktorom pracujem, je, že sa snažíme identifikovať na záznamoch takéto vysokooblačné blesky. Toto tu je prstenie svetla, ktorý má v priemere asi 500 km a môže sa vyskytovať počas búrky nad oblakmi vo vysokej atmosfére. Ale tým,
aby som vám ukázal, že to nie je iba nejaká akademická vec, taký machine learning, tak napríklad to, čo používam práve teraz, aby som odlučnil hluk celého môjho prostredia a aby som mal nejaké pekné pozadie za mňou na kamere, je NVIDIA Broadcast, ktorý používa práve umelú inteligenciu a presnejšie deep learning, aby práve tieto vlastnosti sprostredkoval. Zároveň už pár rokov funguje machine learning aj, a konkrétne deep learning aj v Google Translatore. To je práve od tej doby, kedy sa tak zrazu zlepšil v tom prekladaní, že už preklad z Google Translatora nie je v podstate vtipom. A to, že dokáže zvládať aj náročné slova ako vety, som sa snažil ukázať na tom, že máme tu Hamleta v staroangličtine a ten preklad nie je taký zlý, keď sa na to ako pozriete. A zároveň si môžete všimnúť, že tu mám aj Grammarly, ktorý nám povedal, že je tu jedna gramatická chyba v tom origináli, čo je, ale je len tým, že to je nie je to nejaké literálne dielo, nie je to reálna chyba. Takže tu nám môžete vidieť využitie dvoch rôznych umelých inteligencií. Zároveň vaše kamery v smartfónoch častokrát môžu využívať práve rôzne prístupy, ako zlepšiť výstup toho obrázku. Častokrát máte vo foťaku voľbu, že AI alebo ML a podobne. Častokrát to dá ako vodoznak aj na samotnú fotku a je to práve to, že on zoberie nejaký snímok, ktorý lezie z toho snímača, ktorý je častokrát veľmi lacný, ako tie mobilné snímače a tá mobilná optika je veľmi lacná a má veľmi malú kvalitu. Ale ďaká tomu, že je tam nejaký silný procesor v tom mobile, ktorý má aj nejakú hardwareovú akceleráciu práve pre machine learning, tak dokáže vykúsiť takéto nádherné obrázky. Praktická časť, ale ešte len teoretická praktická časť. Aké je to typické delenie? Ako som spomínal, máme klasický machine learning, kde my vyberáme vlastnosti, na ktoré sa má počítač zamerať. Je to zložité na predprípravu, preto tam musí byť nejaký ten človek alebo skupina ľudí, ktorí vedia, čo robia, ale zase je to jednoduché na hardware. Ako si ukážeme, tieto modely môžu fungovať v podstate v priebehu pár sekúnd bez akékoľvek akcelerácie. Naproti tomu deep learning je prístup, keď si počítač všetko vyberá sám. Je to jednoduchšie na človeka, pretože ten nemusí robiť žiadnu prípravu alebo minimálnu, ale to extrémne zložité na hardware. A to, že v podstate až v posledných rokoch sa rozširuje deep learning, je spojené s tým, že konečne máme dostatočne výkonný hardware, aby sme to mohli použiť aj u bežných ľudí. Ako prvý postup je tzv. Lineárna alebo logistická regresia. My si môžeme povedať, že máme vstup auto a na x-ovej osi je počet dverí a na y-ovej osi je počet kolies. A teraz môžeme tam dať ako vstup auto, autobus, lietadlo, vlak a každá bodka vlastne reprezentuje nejaký takýto objekt. A my potom sa snažíme nájsť priamky, ktoré nám tieto skupiny čo najlepšie oddeľujú. A snažíme sa vlastne optimalizovať to, aby nad priamkou a pod priamkou bolo najväčšie zastúpenie iba jedného typu v podstate ako pozmer vlaku alebo autobusa a podobne. Takže to je logistická bolinárna regresia. Oni nie sú to isté, ale sú veľmi podobné. Druhý prístup je support vector machine, pričom slovenský preklad je celkom neexistujúci, ale je to asi využitie podporných vektorov. Máme podobný prípad, ale snažíme sa maximalizovať rozostup medzi dvoma skupinami. Že vieme, že tu nás sa nachádzajú povedzme iba vlaky, tu nás sa nachádzajú iba autobusy a snažíme sa nájsť takú priamku, ktorá vytvára najväčší rozostup medzi týmito dvoma skupinami. A znovu sa to snažíme nejakým spôsobom optimalizovať. K nearest neighbors, alebo K najbližších susedov, je prístup, kedy my znovu máme nejaký graf, kde máme dve vlastnosti voči sebe zobrazené, ale teraz sa pozrieme na každý bod na tom grafe a pozrieme sa, že traja najbližší susedia sú akej farby. Ak sú všetci modrí, tak potom aj ten bod na tom grafe je modrý. Ak sú traja najbližší susedia červení, tak aj bod na tom grafe je červený. A takto vieme rozkuskovať celý ten priestor toho grafu na oblasti,
ktoré patria červeným bodom a oblasti, ktoré patria modrým bodom. To znamená, že keď nám príde nejaký nový vstup, o ktorom nevieme nič, ale zobrazíme sa ho do grafu, tak podľa toho, či padne do modrej alebo červenej oblasti, tak vieme rozhodnúť, či je to povedzme auto alebo lietadlo. A potom rozhodovací strom je prístup, kedy my sa začneme pýtať na binárne otázky, že tu na aj ako viacej odpovedia, ale časokrát je to iba áno, nie, alebo väčší, menší. A môžete to nadhnevíť na tom, že aké je vonku počasie. Ak je slnko, tak sú tam aj, aký je čas, ako to dlho nám zaberie nejaká cesta. A ak je to viac ako 30 minút, tak ideme peši, a ak menej, tak ideme autobusom. A takto môžeme posieť ľubovoľné vlastnosti sem naházať. Teraz prejdeme k deep learningu, ktorý ale nebudem plne vysvetľať, pretože to vysvetlenie by nám zabralo naozaj strašne veľa času, ale je to nejaká takáto pavúčina nejakých úkonov. Pričom input layer vlastne ako ten vstup. Tu nadávame vlastne tie naše vlastnosti vo forme čísel. Napríklad, že počet kolies, počet dverí, množstvo pasažierov, ktoré to uniesie, hmotnosť a podobne. Týchto vstupov môže byť naozaj obrovské množstvo. A potom tu máme nejaké skryté vrstvy a nejaké výstupné vrstvy a tu nás sú častokrát pravdepodobnosti, do akej kategórie to pasuje. Napríklad nám ide, že tu je kategória lietadlo, kategória vlak a tu nám ide napríklad 30%, 50% a podobne. A vďaka tomu vieme určiť, čo je to najviac pravdepodobné. Inšpirácia pochádza z neurónových buniek, pretože neurónová bunka v podstate príjma signály z okolitých neurónových buniek a následne vysiela cez svoju ďalšiu časť do ďalších neurónových buniek. A týmto sa inšpirovali a navrhli vlastne tú neurónovú sieť tak, že každá tá bunka, ktorú, keď ešte pojeme vyššie, každá táto bunka je vlastne tu nás zobrazená, ona príjma číselné hodnoty zo všetkých predchádzajúcich. To sú tieto všetky spojnice. Všetko sú to číselné hodnoty a časokrát by mali byť medzi 0 a 1. Teda aj všetky vstupy do neurónovej siete sa vážia tak, aby boli medzi 0 a 1. Takže povedzme, že nie počet dverí je 4, ale poviete si, že maximálny počet dverí je 10 a teda počet dverí 2 je 1/5 z maximálneho počtu dverí. Takto môžete zobrať všetky tieto hodnoty a častokrát ich sčítate a potom prenásobíte nejakou alebo teda vložíte do nejakej aktivačnej funkcie a potom tam môžete pridávať aj nejaké ďalšie vlastnosti, ako napríklad, že môžete vyhazovať tieto celé bunky, to si ukážeme prakticky, a môžete dávať ten rôzny threshold pre tie aktivačné funkcie. A čo je to aktivačná funkcia? Tak to sú rôzne funkcie, ktoré nám povedia, že aký je vstup, tak aký má byť výstup. To znamená, že povedzme si zoberieme lineárnu funkciu a ak na vstupe získame číslo 3 alebo 0,3, tak aj na výstupe 0,3. Ale ak máme napríklad minus 3 alebo minus 0,3, tak aj výstup je minus 0,3. Ale ak zoberieme relu, tak tam na výstupe od 0,3 je 0,3 a na výstupe od minus 0,3 je 0. Ono, možno to vyzerá tak teraz strašne, akože je toho veľa, ale v podstate praktickom využití ukážeme si, ako sa to prakticky využíva. A myslím, že vlastne tú teóriu až tak hlboko nebudete potrebovať. Takže teraz prejdeme k tej samotnej praktickej práci. Kde budeme pracovať? Budeme pracovať s Pythonom a s Colabom, čo je vlastne nástroj na Google disku, ktorý umožňuje pracovať práve v Python notebookoch. Dúfam, že všetci máte aspoň nejakú skúsenosť s Pythonom. Ak nie, tak sa budem snažiť vysvetľovať čo najpomalšie, ale myslím, že tá skúsenosť s Pythonom je tam potrebná. Tu je odkaz, ktorý vám teraz idem ihneď vložiť do Zoomu, aby ste si ho mohli otvoriť. Takže čo urobíte hneď teraz, je otvoríte URL adresu, otvorí sa vám nejaký notebook, volá sa to notebook, a máte tam tlačítko skopírovať na svoj vlastný disk.
to urobíte, aby ste získali vlastne kópiu tohto notebooku na svoj disk a potom môžeme začať pracovať. Keď tu budete mať, tak asi bude dobre, keď mi odškrtnete v Zoome, že yes, aby som vedel, že či už sú všetci pripravení. A následne môžeme pracovať súbežne, môžete pracovať súbežne s výkladom alebo samostatne. S tým, že ten notebook je pripravený tak, že keď spustíte F9, tak sa vlastne celý spustí a celý funguje. Ale nerobte to, lebo to dlho trvá a lepšie asi, keď si postupne prejdeme, čo sa v ňom nachádza. Ako budeme pracovať? Ešte predtým, ako vôbec spustíte prvú bunku, je dobre ísť do nastavenia runtime, zmeniť typ prostredia runtime a zvoliť GPU Hardware Accelerator. To je preto, aby sme pri trénovaní hlbokých neurónových sietí nestravili zvyšok života. Teraz asi bude chvíľu trvať, pokiaľ všetci sa dostanú k tomuto notebooku, takže ak máte nejaké otázky, tak sa kľudne môžete pýtať. Tak ja sa chcem zeptat, teda pokud mi jde slyšet. Ano. Tak ja sa chcem zeptat, jestli máte zkušenost s programovacím jazykem Prolog? Nie, osobně nie. A případně, jestli je ještě nějaký MATLAB? S Prologom ani s MATLABom v podstatě nie. Ja mám zkušenosti s Pythonom a s C++. Dobře, děkuji. Je to otázka, ako som sa dostal tejto práci. Dostal som sa tomu ďaka tomu, že strašne mám rád vesmír a dostal som sa práve k projektu Space Lab, kedy som mal príležitosť pracovať jeden mesiac na ľubovolnom projekte, ktorý si zvolím. A práve som si vybral štúdium nad vysokoatmosférických bleskov a povedal som si, že ono by mohlo byť celkom zaujímavé, ako využiť machine learning práve na to, aby som ich identifikoval na záznamoch. K tomu ma doviedlo vlastne aj Summer School, Space Lab Summer School, ktorý práve bol zameraný na umelú inteligenciu daný rok. Je to otázka, či tá jedna viac menej o image recognition. No, je to viac menej image classification hlavne. Že pracujem s tým, že dostajem nejaký obrazok a snažím sa určiť, že či sa na ňom nachádza obo tie vysokoatmosférske blesky sa častokrát delia na rôzne kategórie a snažím sa učiť, ktorá a či vôbec na tej snímke je nejaká. A my si ukážeme práve tu na aj iné príklady. Ukážeme si takto. Ešte príklady, ktoré sú tu na zobrazené, možno neprídu všetkým úplne ako najzaujímavejšie. Budeme sa zaoberať príkladmi, ako identifikovať, či je nejaké rakovinové bujnenie nebezpečné alebo nie, a taktiež identifikáciou obrázkov. A dôvod, prečo sú vybraté tieto dva datasety, je preto, aby to fungovalo všetky, pretože tieto datasety sa dajú ľahko stiahnuť a sú tak trošku mienené na to, aby sa na nich človek učil. OK, 10 minút prešlo. Myslím, že ako si viem nastaviť čistanie riadkov v kolabe. To si teraz nepamätám, ale myslím, že to asi nebude nejak hlboko dôležité. OK. Tak punchline celého tohto holokaustu bolo, že si ukážeme, ako naprogramovať hlbokú neurónovú sieť a ako ju využiť. Takže keď stlačíte spustiť prvú bunku, tak máme hotovo v podstate. Ako dá sa povedať, že už sme splnili cieľ lokalhostu, pretože v tejto jednej bunke sa nachádza všetko. Máme tu stiahnutie dát, vytvorenie modelu, ako modelu našej neurónovej siete, jej kompilácia a jej natrénovanie. Takže týmto by sme mohli kľudne uzavrieť, ale my si to prejdeme všetko postupne, pekne. Vidíte, že teraz to nedáva zmysel, čo sa tu všetko ukazuje, ale hádam vám bude dávať väčší zmysel na konci prezentácie. Takže môžete si všimnúť, že už nám to beží, už sa stiahujú dáta, a sú to práve dáta z obrázkov, ktoré majú rozlíšenie 32x32 pixelov a máme nejaký predpripravený model, ktorý sa volá NASNet Mobile, čo je v podstate celkom účinná neurónová sieť, ktorá sa používa na identifikáciu obrázkov a častokrát sa používa aj v mobilných aplikáciách a podobne, pretože je extrémne efektívna a má dobré výsledky. Takže takto by sme mohli skončiť, ale my si tú bunku zastavíme, pretože nie je tak dôležitá.
a prejdeme k tomu, že import knižníc, ktorý už prebehol tak na tajno tuna, ktorý je schovaný v tomto for cykle. Takže knižnice by ste mali mať naimportované. Ak nie, tak si spustíte tú bunku a naimportujete si knižnice. Ak ste v bunke, tak viete ju spustiť s tlačením Ctrl Enter. To je ako celkom pohodlné potom takto používať. A tie knižnice, ono ja vám dám potom, alebo tam máte prístup, že uložíte si tento notebook a môžete sa potom pozrieť, čo všetko sa tu nachádza. Ja som sa snažil všetko okomentovať, ako tie komenty sú niekedy trošku priblblé, ale aspoň sú pri všetkom, takže by nemal byť problém to pochopiť, čo sa tu deje. Ale tie knižnice nie sú proste až tak dôležité. Používame už nejaké predpripravené knižnice, ktoré pracujú práve s neurónovými sieťami ako TensorFlow, Keras a podobne. Takže čo ako prvé robíme je, že máme predpripravené dáta s featurami, alebo teda s tými vlastnosťami. Takže my si spustením tejto bunky vlastne stiahneme dáta o rakovine a tie sú uložíme do nejakého data frameu, čo je v podstate niečo ako excelovská tabuľka. Takže môžeme si spustiť tieto dve bunky a uvidíme, že ako vyzerá takáto excelovská tabuľka. Tak máme tu očistovanie akoby jednotlivých rakovín a máme tu všetky ich vlastnosti. Pričom tie vlastnosti môžu byť ako pri rôznych veciach rôzne, ale toto to je napríklad, že priemer, nejaká textúra, nejaká plocha a nejaké ďalšie veci. A na konci posledné je target. To je v podstate akoby identifikátor tieho typu rakoviny. Pretože táto tabuľka nám hovorí, že či to je závažný typ alebo nezávažný typ rakoviny. Pokiaľ si dobre pamätám, tak 0 je nezávažný a 1 je závažný typ. Ďalej si môžeme zobraziť nejaké predpripravené ako zhrnutie tejto tabuľky. Takže nám ukazuje, že pre vlastnosti min radius je počet prvkov nejaký, potom priemery nejaký, smrdená odchýlka je nejaká a potom máme nejaké percentily. Ono, toto využijete častokrát, keď už ako reálne máte nejaký projekt, teraz sa s tým až tak neviem asi zapodievať. Ale čo je dôležité je už teraz, že my si povieme, že ktoré asi z tých vlastností sú dôležité, pretože môžete sa na ne pozrieť a je tu compactness error. No to je vlastne len chyba merania, ale tá v podstate nemá asi vplyv na to, aký typ rakoviny to je. Je to v podstate len nejaké ozrkadlenie toho merania. Takže my si zoberieme z tej tabuľky iba to, čo nás asi zaujíma. To znamená, že nejaký priemerný priemer, textúra, perimeter, area, smoothness, compactness a podobne. A my si vytvoríme graf, kde si zobrazíme vždy dvojicu týchto vlastností voči sebe. No ten graf je trošku väčší, takže on chvíľu bude ochrúpať. Ospravedlňujem sa za to, že je tu červený text, ale na čiernom pozadí, ktoré asi každý programátor používa, ten červený bol najlepší. A teraz si môžete všimnúť, že máme tu vždy na každom tomto grafe, ktorý nie je na hlavnej diagonále, máme vždy dvojicu vlastností oproti sebe a farbou je odlišený typ rakoviny. A zase môžeme vidieť, že aha, ale teraz sa tu vytvárajú nejaké skupinky. To je vlastne niečo, čo sme videli aj v tej teórii. Že tie skupinky sú rôzne rozoseté cez ten graf aj v rôznych štruktúrach. A to je vlastne ako dobré znamenie, pretože to znamená, že môžeme použiť nejaké základné machine learning postupy, ktoré nám vlastne začnú vydierovať tieto dve skupinky. Môžeme si zostojiť aj 3D graf, kde uvidíme porovnanie troch vlastností voči sebe. A môžete vidieť, že je to v priestore naozaj nejaké uskupenie dvoch klastrov. Čo je dôležité je, že my si vieme už teraz bez akýkoľvek príprav zobraziť tzv. Vzájomné korelácie. Ono, toto tu je niečo, čo som si raz pripravil, a už si nepamätám, čo to vlastne všetko je, ale tieto magic komandy vlastne vytvoria tento graf vzájomných korelácií, pričom my sa pozrieme na to, aby to číslo bolo čo najväčšie. A pozrieme sa na target, teda náš výstup, ktorý očakávame, voči jednotlivým vlastnostiam. A tu nám vlastne ďaká tomuto grafu si môžete povedať, ktoré sú tie relevantné vlastnosti. Napríklad, keď sa pozriete, že texture error
má nulu. To znamená, že má nulovú korreláciu alebo nulovo súvisí s tým, aký je výsledok tej rakoviny, alebo teda aký typ rakoviny to je. Naproti tomu worst radius má 0,8, čo je proste vysoká korelácia. To znamená, že keď sa zväčšuje radius alebo zmenšuje, tak to silne súvisí s tým, aký typ rakoviny to je. A toto je vlastne niečo, čo asi by ste mali použiť najviac, keď budete pracovať s machine learningom na nejakom serióznom projekte. Čo je teraz dôležité je, že si rozdelíme dáta, tieto všetky dáta z tejto tabulke, na trénovacie a testovacie. Trénovacie dáta sú tie, na ktorých budeme učiť náš machine learning model a potom mu dáme testovacie dáta, ktoré nikdy nevidel predtým a uvidíme, že nakoľko presne ich vie učiť. Takže spustíme túto bunku. OK, tá nemá žiaden výstup. A začneme linárnou alebo logistickou regresiou. Takže teraz, čo robíme je, že my si teraz asi ignorujete na chvíľu ten for, ale len sa pozrite na to telo, ktoré tu je. A teraz vytvoríme si nejaký objekt logistická regresia, kde stupeň tej logistickej regresie je vlastne ako len z toho for cyklu. A iteruj to maximálne 10 000 krát alebo 10 000 krát. A teraz sa nauč na trénovacích dátach, nauč tú logistickú regresiu na trénovacích dátach. A potom je zobraz, ako si vedie na trénovacích a na testovacích dátach. Takže my keď to spustíme, tak uvidíte, že on to celkom rýchlo funguje. V podstate máme nejakú GPL akceleráciu, ale tieto jednoduché machine learning postupy nepoužívajú vlastne tú akceleráciu. Oni proste sú v súčasnosti strašne primitívne pre tie procesory. A to, čo vidíme, je, že pre parameter C1 je náš trénovací set má presnosť 96%. To je ako maximum je 1, takže keď si zoberiete, že tu na je čiarka, keď sú to percent, takže 96%. A na testovacích je to 94%. Vy vždy budete asi vidieť, že testovacie data sa im vedie horšie ako trénovacím, čo je celkom logické, pretože na trénovacích sa trénuje a potom tie testovacie sú ako ten výsledok. Ale vy sa snažíte vlastne maximalizovať práve výsledok toho testovacieho datasetu. A môžete si všimnúť, že tie výsledky sú v podstate ako celkom uniformné a ak sú výsledky celkom uniformné, tak je ako častou praxou, že sa snažíte zobrať ten s najmenším parametrom, aby ste ten model mali akoby fyzikálne alebo vedecky správnejší, pretože čím väčšie je to C-čko, tým je to ako keby možno snažím lepšie uhadnúť, čo tam všetko je, že toto tu je vedecky správnejšie ako poďme toto. Ale ako keď vám nejde úplne o nejakú vedeckú rigoróznosť, tak v podstate môžete brať to, čo je na nejakom vrchole presnosti. A sa častokrát potom stáva, že aj so zväčšujúcim sa parametrom sa začne presnosť znižovať. No a my si vlastne zobrazíme, že čo nám to vlastne tieto modely ukázali, tak to je vyplotovanie znovu, tak ako podobne hore bolo, toho grafu, že jedna vlastnosť voči druhej, ale s tým, že nám zobrazí aj tú logistickú regresiu, ako tú čiaru, ktorá oddelila jedny data od druhých. A môžete si teda všimnúť, že áno, že tu nám máme nejaké body, ktoré sa nachádzajú ako v oblasti, kde by nemali byť, aj tu nás sú nejaké body. A ono práve častokrát, ak to nie je iba nejaký model, ktorý má za každých okolností fungovať, ale niečo z tých dát chcete vedieť, tak sa môžete pozrieť, že aha, OK, tak toto je mimo toho, ako by malo byť, že čím je tento bod výnimočný. A to je vlastne ako častokrát tá vedecká práca za machine learningom. Tu máme rozdelenie lineárnou funkciou, ktoré proste ako, neviem, si to je to niečo podobné, vidíme, že tie výsledky sú o niečo horšie, pretože lineárna funkcia je hlavne, že logistická je hlavne na klasifikáciu, lineárne hlavne na nejakú prognozu do budúcnosti. Ono toto skôr účelom následne nejakú vierhodnosť, ako nejakú pravdepodobnosť, že ktorý bod sa nachádza v ktorej oblasti. Následne tu máme support vector machine, pričom vy si všimnete, že tie klasické machine learning postupy majú toto tu ako strašne podobné, len vždy voláme iný konštruktor.
Tak tomto prípade voláme Constructor Nas Support Vector Machine Model. Takže môžeme si to spustiť a uvidíme, ako má on presnosť. Už to aj chvíľu dlhšie trvá. A môžeme si zobraziť, povedzme, pre ten parameter 1. Máme presnosť 97% a tu sme mali 96. Tak asi ten support vector machine je o trošičku lepší na trénovacích, ale na testovacích máme 94 a tu máme 94, ale ako väčších 94. Takže asi tá logistická regresia je možno lepšia pre ten parameter 1, ale je to proste záležiť od dát. Zase máme k najbližších susedov, znovu je to úplne identické, ale tu na ten parameter i vyjadruje vlastne, že na koľko najbližších susedov sa má pozrieť. No vidíte, že ten model je strašne rýchly, že on proste pre všetkých 5 parametrov bol instantne hotový. A vidíme, že tak proste presnosť na trénovacom sete má proste 100%. To je akože, to je super. Je to tak super, že to je vlastne až nesprávne, sa dá povedať. Že jednoducho, keď máte 100% presnosť, asi buď máte strašne nadhodnotený ten model, alebo niečo je asi chybné. No v tomto prípade je chybné len to, že máme asi málo dát a že ten model je proste dosť presný. Ale už vidíme, že testovacie dáta sú na tom horšie ako pri predchádzajúcich modeloch. To znamená, že vlastne ako tento model nie je až taký dobrý ako predchádzajúce. Ono vy sa snažíte ako keby zvyšovať toto číslo, ale zároveň aby bolo čo najbližšie k tomu. A môžeme si znovu zobraziť graf pre tie najbližšie pre k najbližších susedov. OK, tak on zatiaľ pracuje, zatiaľ ideme ďalej. Máme rozhodovací strom, čo je znovu, ako sme videli v prezentácii. A opäť posledná kostra je rovnaká. A znovu máme už výsledok pre k najbližších susedov, len pozerám, že ten graf je trošku zlý. On by mal byť teraz skôr také klastre a nie rovné čiary. OK, chybu teraz nevidím, ale ten graf nie je úplne správne. Ako on by, tým, že on sa pozerá na najbližších susedov, tak vytvorenie rovnej čiary nie je asi celkom logická vec. OK, nebudem sa asi s tým zdržiavať, ale môžete sa na to pozrieť, čo je tu chybné. Rozdelenie ako rozhodovací strom je vlastne ten model, ktorý sme si ukazovali v prezentácii. Otázka je, že čo sú jednotlivé iterácie. To je, tie iterácie nám vlastne určujú ten parameter C alebo N alebo max depth a pre logistickú regresiu je to ako keby počet tých voľných parametrov, ktoré fituje, on fituje nejakou lineárnou regresiou, a počet tých vhodných parametrov je ten parameter C, ktorý tam zadávame. Pre support vector machine je to niečo obdobné. Je to, na ďalšie odpoviem hneď. Pre support vector machine je to obdobné. Je to vlastne ako stupeň tej lineárnej funkcie. Koľko tých lineárnych členov tam dáme. Pre rozdiel na k neighbors je to počet najbližších bodov, na ktoré sa pozrie. A pre rozhodovací strom je to počet krát, koľkokrát, je to ako počet rozdelení toho grafu na rozhnutie áno, nie, alebo vyšší, menší. Môžem si to spustiť. Ešte. Čo sú jednotlivé iterácie? Čo som čítal? Čo môžem ako trénovacie dáta? No, my sme stiahli tie dáta ako jeden veľký Excel súbor a my sme si teraz povedali, že povedzme, tých dát je 560 a všetko do riadku 500 sú trénovacie dáta a od riadku 500 sú testovacie dáta. A môže aj byť pomiešané. Častokrát je lepšie, keď sú premiešané. Ale my máme tie dáta a my si ich rozdelíme, že jedna časť sú trénovacie a jedna časť sú testovacie. Pri zhodovacích stromoch využívate aj Gini Unity. Teraz neviem, nie na to teraz odpovedať. Ja častokrát ako nepoužívam práve tie klasické machine learning postupy, takže neviem asi, čo sú Gini Impurity. Ale môžeme sa pozrieť, že máme rozhodovací strom a on pre parameter max depth 1 už má nejakú
celkom slušnú presnosť na trénovacích, ale na testovacích má dosť zlú presnosť. Teraz sa ale trošku zlepšuje následne. A už vidíme, že pre Max Depth 5 máme už proste 100% účinnosť na trénovacích a 94% na testovacích. No si môžeme zobraziť graf pre porovnanie. Posledným potom je tzv. Random forest, a to je v podstate keby veľa rôznych rozhodovacích stromov. Potom sa ešte vyjadrím, keď dobehne táto časť. Ono vidíte, že v podstate tomu Pythonu dlhšie Python je celkovo pomalý, ale tie klasické machine learning postupy sú i tak strašne rýchle. A dlhšie mu trvá posledne vytvorenie toho grafu ako samotné natrénovanie tých machine learning postupov. A no to je vlastne ako tu ten graf správne, že máme nejaké rozhodovania, ktoré sú ako keby nejaké delenia toho grafu po rovnobežkách alebo po zvislých čiarach. A posledným takým machine learning postupom klasickým je random forest, čo je napríklad náhodný les. A je to posledne vytvorenie veľkého množstva rozhodovacích stromov. Ale s tým, že vždy začneme úplne náhodne. Že od rozhodovací strom si povie, že začnem tu a potom sa poslám hore dole a kedy mi najlepšie rozdeľuje to delenie, tú skupinu na dve rôzne časti. A vlastne random forest vytvára takýchto rozhodovacích stromov veľké množstvo. A môžete vidieť, že v tomto prípade ich vyrobíme 200. S tým, že každý má hĺbku 4. Keď sa spustíme, tak ten výsledok vidíte, že takmer instantne. A môžeme si porovnať napríklad, že tu máme max depth 4 a máme tieto výsledky. A tu na pre depth 4 máme možno na trénovacích podobné výsledky, ale na testovacích je, no, tie sú posledne tiež podobné. No to je hlavne preto, že tieto dataset je posledne už celkom malý, aj má to asi len 500 nejakých bodov a práve tie niektoré body, ktoré ako keby sú chybné, môžu byť niečím zaujímavé, môžu aj chybne identifikované, pretože to, ako sa identifikujú tie body, je častokrát to, že to určuje človek. OK, to bolo s tým, že máme nejaké predpripravené vlastnosti, ktoré sme už stiahli z toho datasetu. Ale my sme napríklad urobili veľkú chybu v tom, že sme proste zobrali tie data, tie vlastnosti a rovno sme ich začali hádzať do tých modelov, čo je proste ako nesprávny postup a vysvetlíme si, prečo je to nesprávny postup. Je to ako data bez predpripravených vlastností. Častokrát ide o to, že človek si má sám vybrať, čo sú tie správne vlastnosti a to sme hádzali všetky do tých modelov. Tak teraz si znovu načítame tie datasety. A ako som predtým spomínal, tak my sa môžeme na ne pozrieť a povedať si, že OK, tak error je proste úplne nepotrebné. Tak môžeme to vyhodiť. Symmetry error je proste úplne nepotrebné, môžeme to vyhodiť. Ale my sa môžeme zamyslieť, že aha, ale môžu existovať nejaké vlastnosti, ktoré sú ako nejakou nelinárnou kombináciou tých ostatných. Napríklad podľa objem. No objem možno nie až taký dobrý príklad, lebo je to nejaká kombinácia, ale môžeme zvať objem alebo nejaké zložitejšie postupy, napríklad, že nejaká druhá odmocnina z plochy krát smutness deleno nejaká konkávnosť a je to nejaká vlastnosť. A my vlastne teraz, čo urobíme, je, že vytvoríme si novú excelovskú tabuľku, kde vlastne dáme tú pôvodnú bez tých všetkých errorov. Aby sme vlastne ju celkom ako trošku zmenšili a mali sme v tom väčší prehľad. Viem, že tá tabuľka je trošku kratšia. Ale vidíte, že sme prišli o ten target. Ten target si dáme tu na nad 5, aby sme mali aj novej tabuľke. A zrejme si myslíme nejaké tri nové vlastnosti. Napríklad, že objem toho nádoru, čo je nejaká priemerný polomer na tretiu. Pridáme si nejaké natiahnutie, čo ako keby nejaký priemerný priemer, polomer voči najhoršiemu. A potom môžeme robiť niečo také, že máme nejakú vlastnosť symetria a my si povieme, že OK, ale že tá symetria akoby v jednej časti je veľmi nahustená a že nám zle že sa na základe toho zle rozdeľujú tie typy rakoviny a my môžeme ako to prenásobiť cez ako vložiť do nejakej funkcie, ktorá ako v nejakom rozsahu to zväčší, ako keby urobí väčší kontrast. Ako to sú dosť tak
strašne vymyslené príklady, ale ako keď budete už na niečom pracovať, tak celkom pochopíte, o čo sa jedná. Takže my sa vytvoríme tieto nové vlastnosti, ktoré si dáme do tej tabulky, plus ten target na konci. No ale čo je vlastne ako zaujímavé si všimnúť, že no OK, my porovnáme napríklad, že ako sa mení smoothness voči radiusu. No ale ten smoothness je v podstate nejaké číslo, ktoré je menšie ako 1, alebo ešte aj menšie, ale ten radius je proste do 20, 21. No a to znamená, že vlastne on sa viac bude zameriavať ten model na to, že aký je radius namiesto toho, aký je ten smoothness. No my sme vlastne chceli keby ich všetky dať na jednu škálu a tá škála je väčšinou od 0 do 1. Podobne ako som vysvetľoval, že vy častokrát nájdete ako keby vy nájdete vlastne maximum tých hodnot a to určite ako jednotku a začínate nulou a všetko naškalujete podľa tohto rozsahu. A to robíte vlastne pre každý stĺpec. A to je vlastne to, čo robíme tu, že my normalizujeme všetky dáta ako min-max scalar, teda od 0 po 1 by to malo byť. A vidíte, že aha, tak zrazu máme všetky dáta posledne od 0 do 1. Ono to vlastne, je to trošku chybne ten kód, že on normalizuje aj ten target, ale ten target 0 alebo 1, takže je to proste jedno. A znovu si rozdelíme na trénovací a testovací dataset, ale teraz už to nerobíme cez nejakú funkciu, ktorá to robí automaticky, ale si to sami rozdelíme. A ten počet, ktorý, že koľko údajov ide do trénovacia a testovacia, si učíme sami. Tak máme 569 vlastností, alebo 569 rôznych meraní a učíme si, že 450 ide do trénovacieho datasetu a od 450 do 569 to je 119 ide do testovacieho. A teraz si zoberieme nejakú z tých machine learning postupov, nejaká ten rozhodovací strop a skúsime ho spustiť teraz pre Max Dev 6, to je, keď si dobre pamätám, taký, čo bol predtým asi celkom hodný. No a môžeme sa pozrieť nejaký ten train accuracy je no takmer 100%, ale accuracy na testovacích je 87. A môžeme sa pozrieť, či to je lepšie ako predtým. No a nie je. Nie je to lepšie, pretože pre rôzne, že on ako mohol sa zameriavať ako so šťastím na to, že ten radius bol ako keby strašne nadhodnotený pre ten model, ale zasa ten radius je naozaj ako ten dôležitý, takže on mal to šťastie. Ale zasa tento výsledok je ako keby presnejší v tom, že čo nám hovorí. A vlastne z tohto môžeme viac vychádzať, keď budeme analyzovať spätne, čo v tých dátach sa deje. A keď si opäť zobrazíme zelené korelácie, čo asi ten graf, vďaka ktorému sme mali ako vyhazovať a prijímať nové vlastnosti, tak vidíme, že my sme tam ponechali min fractal dimension, ktorý má ale nulovú koreláciu, takže to sme mohli kľudne vyhodiť. A tie naše nové vlastnosti, ako napríklad volume, má 0,7, čo akože úplne super. Akože čo je nad 0,6 je super a čo je nad 0,5 je ešte ako tak zvládnutelné. A je to natiahnutie proste ako 0,7, že tiež je to ako celkom hodná vlastnosť. Ale zasa ono môžete pridávať takýchto vlastností po sebe veľa, ale ak sú strašne silno lineárne napojené na ostatné, ktoré majú vysokú koreláciu, tak je to bezvýznamné. Takže ten bull symmetry má 0,4. No. Takže ten sme mohli kľudne vynechať. OK, tak prešlo asi pol hodina, čo sme prešli základný machine learning. Poznam to znovu na otázky. OK, jeden mi tu našiel tú chybu. OK, to je super. Asi to vidíte každý, že si to môžete potom opraviť. A ďalšia otázka je celkom super. Je lepšie deliť tie dáta, train test pomer 80:20, alebo skôr podľa vlastného uváženia? No my sme teraz rozdelili v podstate len preto, aby boli nejaké pekné čísla, 450, to som ani nepočítal, koľko je to percentuálne. Ale tá funkcia, ktorá ich rozdeľuje niekde na začiatku, tá jednoriadková, tak ona má v základe nastavené, pokiaľ viem, 80:20. A je to skôr tak empiricky zistené, že asi je to super pomer pre veľké rozsahy tých dát. Ale povedzme, ak by ste mali tých dát iba 100, tak je povedzme lepšie dať 90 na trénovanie a iba 10 na testovanie. Ale ak tých dát máte, povedzme,
milión, tak môžete si dovoliť aj dať menej na trénovanie a dať viac na testovanie. Ako stále musí byť na trénovaní viac, možno aj násobne viac, ale povedzme, že už si viete dovoliť 70-30. Ale tých 80-20 je tak empiricky brané, že je to pre veľa rozsahov množstva dát je to ako ideálny pomer. Ono často, keď už máte strašne veľa dát, tak sa on ten názov, že test nie je úplne dobrý, on sa používa pre tento typ väčšinou názov validation a test je úplne, že vy máte nejaký dataset, ktorý rozdelíte náhodne na trénovacie a validation a potom máte úplne iný dataset, ktorý ako keby s tým je takmer čo najmenej prepojený a ten je ten testovací a ten môže byť povedzme 5% zo všetkých dát, ale ten je ten, ktorý vám najviac, najpresnejšie odzrkadluje, aký je reálny výkon v skutočných aplikáciách vášho modelu. To môže napríklad ten prípad, že máme tieto merania tejto rakoviny a máme ich tých 569, ale tieto rozdielme na trénovacie a ako na validáciu, ale potom zoberieme od inej univerzity povedzme 100 dát, ktoré označujeme ako testovacie a na nich otestujeme ten náš model úplne. Ale takže myslím, že s tým som asi odpovedal a prejdeme na samotný deep learning a už ho prejdeme trošku lepšie, ako bolo v prvej bunke. Tá prvá bunka bola na to, aby som ukázal, že ono v podstate nemusíte písať si jeho dlhé kódy, ak chcete mať novú sieť. Takže opäť si načítame dáta, to je len preto, že my sme s nimi robili rôzne šamaniny, tak aby sme sa ich zbavili. To je, že nastavujeme vlastnosti modelu a tieto tam následne nepoužívam, ale je to na to, aby som vám vysvetlil nejaké postupy a je to batch size a epochs. A batch size je vlastne, že na jeden postup, ako na jedno nafitovanie toho modelu, že koľko obrázkov alebo koľko stupných dát si má zobrať. A epochy sú vlastne ako koľkokrát má akoby prejsť celý model a ho celú nafitovať. Ako bez toho, aby som tu mal dlhšiu prenášku, ako vlastne tie neurónové siete fungujú, tak je to asi ťažko na vysvetlenie, ale môžete si to fakt predstaviť, že batch size je naozaj to, že na jedno nafitovanie, na jeden krok nafitovania, koľko má zobrať dát a sa na ne pozrieť. A epochy sú vlastne ako tie veky, že koľkokrát to má celé prejsť. No a teda, že vytvoríme si model a jeho a skompilujeme ho, že my si teraz zoberieme, nazveme si nejaký classifier a to je sequential. A sequential znamená, že tá naša neurónová sieť ako taká postupná. Pretože vy častokrát môžete potom skončiť s tým, že hlavne tie predpripravené neurónové siete sú extrémne siahodlhy roztiahnuté a majú to povedzme, že tri vlákna, ktoré sa najomne potom nejak ovplyvňujú a podobne. No ale my si tu máme nejakú tú kostru neurónovej siete a začneme do nej pridávať tie jednotlivé vrstvy. Tak pridáme prvú vrstvu, ktorá má 32 tých bodov a má nejakú tú aktivačnú funkciu sigmoid. A potom si nastavíme náhodné vyhazovanie týchto uzlov, pretože hovorí sa, že neurónová sieť vám vlastne nafituje trénovací dataset vždy, že proste na 100%, keď máte ju dostatočne veľkú, ale potom môže mať v podstate úplne nulovú efektivitu na už tých testovacích dátach. Vlastne, že vy sa snažíte skrotiť tú neurónovú sieť tak, aby fungovala aj na tých testovacích a nie na tých trénovacích. Čo väčšinou znamená s tým, že stiahnete v podstate presnosť na trénovacích dátach o 20%, ale na testovacích vám vyletí o 50%. A taktiež, aby ste zamedzili tomu, aby tá neurónová sieť, tým, že to je nejaké prepojenie rôznych čísel a podobne, tak aby ste zamedzili, aby len nejaká jedna linka bola dominantná, tak vy nastavíte náhodné vyhadzovanie uzlov, aby sa stalo, že občas mu vyhodí ten uzol, na ktorý sa vždy spoliehal a teda zrazu musí nafitovať aj ostatné. Vlastne týmto spôsobom tá presnosť, alebo to, že, ktorý ten uzol alebo ktorá tá cesta v tej neurónovej sieti fituje najlepšie, tak sa tak rozprestrie cez všetky. A vlastne znovu opakujeme, že pridáme ďalšiu vrstvu, ktorá má 64 bodov a znovu nastavíme nejaké vyhadzovanie. A takto ideme až ku koncu. A tu je posledná výstupná vrstva, ktorá má jeden bod. A to je preto, že my vlastne delíme tú rakovinu, že či je dobrá alebo nie. Takže to je vlastne ako nejaké binárne rozdelenie. A potom vlastne tým, že ak si to pamätám, tak klasifár je z knihy ten TensorFlow
a tá je napísaná v C++, tak vlastne musíme skompilovať ten nejaký subkód. S tým, že teraz sa ešte nazadáme ďalšie vlastnosti ako optimizer, to je ako, je to nejaký algoritmus, ktorý akože trošku odľahčí to, ako sme napísali my tú neurónovú sieť, aby to ľahšie behalo. A potom je tu loss, to je ako keby, že na akú funkciu sa má pozerať a ktorú funkciu má vlastne ako zmenšovať. Že binary cross entropy, ako keby, že počet nesprávnych ku správne a podobne, a vlastne snaží sa nejak ten počet zmenšovať. A metrika, čo ako to, že čo meria, je vlastne presnosť, accuracy. Ale s tým, že to má nejaké matematické zadefinovanie, ako ten accuracy vyzerá. Takže môžeme spustiť aj tú predchádzajúcu bunku, ktorá vlastne nič nerobí. A spustíme túto bunku. A vidíte, že máme to. Proste ako vytvorenie modelu a jeho kompilácia je jednoduchá. Teraz ešte si... A teraz už nastalo som toto fitovanie. A ak ste doteraz ešte nezapli... to, aby ste mali... Ak ste ešte doteraz nezapli to, aby ste mali GPL akceleráciu, tak to urobte hneď. Pretože ak nemáte GPL akceleráciu alebo TPU akceleráciu, tak potom táto bunka proste bude trvať mesiace, pokiaľ dobehne alebo niečo podobné. Pretože vlastne tie hlboké neurónové siete sú extrémne náročné na to, aby mali akoby paralizovaný výkon. Proste akože procesor je skvelý v tom, že ráta a pracuje s extrémne zložitými vecami, ale vie robiť akoby len málo vecí naraz. Proste, že máte, povedzme, 12-jadrový procesor alebo niečo, tak on vie robiť 24 veci, dajme tomu, naraz. Ale GPUčka ako nejaká grafická karta, to ako bežne súvisí s tým, že vám vykresluje nejaký grafický výstup, tak v tomto prípade vlastne sa využije to, že tie grafické karty moderné majú 1000 paralizovaných mikro nejakých procesorov. Tie procesory sú strašne jednoduché, ako sú úplne hlúpe oproti procesoru, ale je ich 1000 a stačia na to, aby odrátali to, čo potrebuje tá neurónová sieť. My si tu nastavíme ten nejaký batch size 25 a 100 epoch. Je to celkom malý model, takže môžeme si dovoliť aj 100 epoch. A vidíte, že dáme mu že trénovacie data a validation data sú vlastne tie naše testovacie. A môžeme to spustiť. No a tomto prípade to ide celkom rýchlo, pretože ten model je celkom malý a máme tu akceleráciu hardwareovú. Takže vidíte, že 100 epoch prejdeme celkom rýchlo. No a teraz akože tých dát je to strašne veľa, takže on sa teraz s nimi nemusíte prehrávať, pretože neskôr si zobrazíme ich graf a môžeme sa pozrieť na summary ako nejaký výstup toho nášho modelu a vidíte, že tu je vlastne zhnutie, že aké sú tam vrstvy, že to nejaký dense 32, povieme tam nejaký dropout a podobne a že dokopy je tam 13 000 voľných parametrov. My vlastne máme nejaké dáta, ktoré sa snažíme nejakom 20 rozmernom priestore nafitovať 13 000 voľnými parametrami. Čo vlastne, to je vlastne tá neurónová sieť. A keď chceme vidieť tie finálne výsledky, tak zobrazíme si ich v grafe. A tu vidíme, že najskôr sa pozrieme na ten model accuracy, že pre trénovacie dáta my sme dosahovali tú presnosť na konci okolo 85%, čo vlastne nie je zle na taký akoby od pupku vytvorený jednoduchý model. A na testovacích, ktorých je ako o niečo menej, tak tá presnosť lietala k vyšším číslam, k nižším číslam. Ono sa to väčšinou nestalo, no väčšinou tie testovacie sú pod tými trénovacími, ale tým, že máme málo dát a ten model je celkom primitívny, tak to môže takto lietať. Pričom tu vidíme, že tu tá funkcia, ktorú sa snažíme minimalizovať, že ako vlastne dochádza k tej minimalizácii. Ono, keď už končíte pri tom, že táto krivka je posledne konštantná, že sa to nezlepšuje, nie je tu hore, tak vlastne vidíte, že vám stačí ten počet epoch, ktoré ste tam dosiahli. Že už ako, keď to budete aj mesiac trénovať, aj na akcelerácii, tak proste nedostanete lepšie výsledky. A ako ja vlastne tento model využiť? No vlastne my ten model máme uložený ako nejaký classifier a my vlastne môžeme dať nejaké dáta, napríklad tie dáta z testovacieho setu a podaj mu, že predikuj mi, čo to je. Toto, čo sú tu 0 a 0, to je on preto, aby tam neboli škaredé zátvorky.
No a nám vlastne povie, že ten prvý riadok, alebo áno, ten prvý riadok v testovacích dátach je 0,89, čo je ako keby viac ako 0,5, takže je to typ rakoviny 1. Protože on vlastne na tej poslednej vrstve, na tom poslednom bode, vracia číslo od 0 do 1, pričom to, čo je vlastne logicky nad 0, tak je zaokrúhlené na jednotku, je to typ rakoviny 1, a to, čo je pod 0,5, tak je to zaokrúhlené ako typ rakoviny 0. Takže vidíme, že jednotka je proste 0,9. Ono teraz je celkom problém, pretože vy sa nemôžete tak jednoducho pozrieť na tú tabuľku, pretože tá tabuľka je vlastne pre tie testovacie dáta premiešaná, takže vlastne nie je to najskôr toto meranie. Alebo no, to je 0. OK. Potom vlastne, keď máte už nejaký pekný model, tak vlastne si ho môžete uložiť. Ako to je zakomentované, bo ja ten model som nemá nejak pláne uložiť, ale ak ten model, že sa povedzme s ním teraz hráte nejak a potom ho nejak vylepšujete, tak si ho môžete uložiť tým, že odkomentujete buď túto časť, alebo túto časť. S tým, že ak pracujete v kolabe, tak je lepšie uložiť cez tento postup, pretože to ukladá ten model úplne so všetkým, proste s váhami, s nastaveniami, so všetkým. Tento tu ukladá posledne iba ten model tak, že keď ho otvoríte alebo loadnete inde, tak ho viete iba použiť. Už ho neviete akoby upravovať alebo podobne. No a teraz ako môžete si povedať, že OK, super, že vieme si tu nejakú neuronovú sieť, ale že predsa niekto už musel urobiť lepšie ako my. Ako, že určite existujú neuronové siete, sú lepšie ako my. A máte pravdu, a sú voľne dostupné neuronové siete, ktoré si môžete stiahnuť, alebo teda ako nejak loadnúť a si ich pretrénovať iba na vlastné dáta. Že ako zoberiete iba tú štruktúru a ten samotný feed už vykonáte na vlastných dátach. Takže my čo robíme je, že si stiahneme nejaký dataset obrázkov. OK, tu znovu nejaké arbitrárne rozdelenie na testovacie a trénovacie dáta. Toto tu je veľmi škaredé namapovanie názov na čísla, pretože ten dataset koduje typ obrázku iba ako číslo a nedovoluje nejak exportovať pozme nejaký slovník. Takže tu je len veľmi škaredé namapovanie, že ktoré číslo je ktorý názov. Takže to si len spustíte. A teraz si vykreslíme tie obrázky, ktoré tam sú v datasete. No, pardon. Ale čo si môžete všimnúť, že tie obrázky sú no, veľmi zlej kvality. Ale to je častokrát zámer, pretože tie neuronové siete sú tak náročné na výkon aj v súčasnosti, že obrázok o rozmeroch pozme Full HD by ste tam veľmi ťažko nejak sa snažili dostať. Alebo že by ste mali 100 obrázkov vo Full HD a už by ste zahutili aj extrémne silné stroje, ktoré by to mohli nejak fitovať. Takže častokrát sa tie obrázky extrémne downscalujú do rozmerov ako napríklad tu na 32 na 32 pixelov. Ale vy si poviete, že OK, ale že ako hlboko môžem ísť tým downscale, lebo čím je menšie rozlišenie toho obrázka, tým rýchlejšie fitujete, ale zasa asi tá chyba toho modelu bude väčšia. No a bežne sa hovorí, že pokiaľ vy viete určiť, čo je na tom obrázku, tak by to mala vedieť určiť aj tá neurónová sieť. Takže môže sa pozrieť, že ten prvý obrázok je asi naozaj nejaký dobytok, nejaký dinosaurus, nejaké jablko, nejaký človek, slon, telefón, slnečnica a podobne. Ale ak by tie obrázky už boli príliš ako downscalované, že by tam bolo, povedzme, že 5 na 5 pixelov a už by ste nedokázali nejak určiť, čo to je, tak asi to nedokáže ani tá neuronová sieť. Niektoré v niektorých prípadoch by to vedeli dokázať, ale to je už príliš veľa práce. OK, tak my si teraz načítame už nejaký predpripravený model a použijeme NASNet Mobile. Pre tých z vás, čo potom sa budú chcieť s tým viac hrať a máte viac času, tak odporúčam NASNet Large, ktorý je asi 100-krát väčší a je o dosť presnejší, ale o dosť dlhšie sa fituje. Pričom nakrát zo zajmosti ja používam model Exception pretrenovaný v jednom z mojich projektov, pretože ten vydával najlepšie výsledky. Vy môžete dokonca ten model stiahnuť aj už hotovými ako keby že určenými váhami, ale mierne dotiahnuť tie váhy tak, aby určovali obrázky, ktoré máte vy. No ale to by ste museli
potom mať aj počet výstupov rovnaký, ako má ten Nasled Mobile, a ten má 1000 rôznych klasov, ktoré dokáže identifikovať. My z tohto datasetu, ktorý sa volá CIFAR 100, máme iba 100 rôznych klas, nejakých ako skupín. Takže my nemôžeme použiť už predpripravené váhy, musíme si vlastne vytvoriť nové, alebo začať od nuly. Takže my spustíme načítanie tohto modelu. A opäť máme nejakú kompiláciu toho modelu a jeho zhrnutie. A vidíte, že ten popis toho modelu je proste extrémne zložitý, že toto tu je popis, ako sú tam jednotlivé vrstvy a ktoré s ktorou komunikuje a podobne. Vidíte, že niekto s týmto si dal o mnoho viacej práce ako my s tým našim jednoduchým sekvenčným modelom, ktorý je zhrnutý tu. My sme mali 13 000 voľných parametrov. Nasled Mobile mal niečo vyše milióna. Mal 4 milióny voľných parametrov. Pričom Nasled Large má asi 50 miliónov alebo možno nejaké takéto číslo. A tá štruktúra je ešte zložitejšia. OK, no čo robíme je vlastne, že my prídeme, zoberieme ten model, ten classifier, a začneme ho fitovať na našich dátach. A uvidíte, že toto fitovanie je o dosť pomalšie, práve vďaka tomu, že máme o mnoho viac voľných parametrov, na ktoré sa musia vlastne vypočítavať. A zároveň už nefitujeme ako keby len jednoduché dáta, ale my fitujeme obrázky. A teda trénujeme to na obrázkoch. Pričom trénovanie na obrázkoch je ešte to, že pred tou samotnou neurónovou sieťou, to som asi nespomenul, je ešte takzvaná konvolučná časť, kedy vlastne ten obrázok sa z neho začnú vyťahovať pomocou rôznych postupov, akože čo sú dôležité veci. Že vlastne vy neurobíte to, že by ste teraz zobrali, že prvá vlastnosť je vlastne hodnota prvého pixela, druhá vlastne hodnota druhého pixela a podobne. A vlastne je tam nejaká tá konvolúcia, to akože vyťahuje tie vlastnosti z toho obrázku. A pritom vlastne to môžete urobiť aj vlastne vy sami, že sú zoznamy rôznych týchto postupov, ktoré vám môžu vyťahnuť tie užitočné informácie, ale neurónová sieť, a preto sa volá hlboká konvolučná neurónová sieť, je, že ona si to, ako má vyzerať, to, čo má vyťahovať, navolí sama, alebo teda si to učí sa na základe toho, že aby dosiahla najväčšie percento na presnosti. No to už len chvíľu bude bežať, ale keď sa na to už pozriete, tak vidíte, že naozaj ten čas, ktorý mu to trvá, je o niečo väčší. A určite si všimnú už jednu takú zaujímavú, že on začína na táto presnosť, je presnosť na trénovacích dátach a táto presnosť je na tých validovacích, na tých testovacích dátach. A si môžete všimnúť, že aha, a ešte to nie je ani v polke, ale už sa tu deje niečo divné. Že vlastne tá presnosť sa nejak postupne zväčšuje a zväčšuje sa celkom ako pekne, ale tá presnosť na tých validovacích alebo na tých testovacích datách je proste rovnaká. Proste je strašne nízka a keď si to vie, že to je 1%, tá presnosť, tak je to proste náhodné. Že ako on úplne náhodne určuje, že či tie testovacie dáta sú z tej alebo z tej skupiny. No a to je niečo, čo sa hovorí overfitting. A to je, že vlastne vy extrémne natrenujete, že máte extrémne zložitú neurónovú sieť, ktorá je extrémne naučená na testovať, natrénovať si dáta, ale vlastne v reálnom nasadení je úplne nefunkčná. Proste akože toto tu je náhodné vyberanie dát, takže ako náhodné vyberanie klasov, takže je to úplne nefunkčné. A to je vlastne akože to je ten môj bottom line tohto localhostu, že vlastne môžete urobiť strašne jednoducho neurónovú sieť, proste ako ste videli na 4 riadkoch v úvode, ale to, že ako nafitovať tým správnym spôsobom, aby nebola len to, že nejaká presnosť na trénovacích dátach je do 90-95-100%, ale aby to nasadenie v praxi mohlo byť uskutočnené, tak to je práve tá práca a tá prax, ktorú musíte získať pri tom, ako nastavíte jednotlivé tie parametre. Už to došlo do konca, môžem si zobraziť opäť tie grafy, ako to prebiehalo. Môžete si myslím, že model accuracy, že trénovanie rástlo. Ešte
keby sme to spustili znovu, tak ono by to rástlo a rástlo ďalej, ale tá presnosť na testovacích je proste akože nemenná. A to je vlastne to, o čo by ste sa mohli pokúsiť, keď povedzme skončíme teraz túto prezentáciu a bude vás to ďalej zaujímať a budete sa ďalej hrať s týmto notebookom. S tým, že vlastne ako tento notebook je vlastne skopírovaný u vás, môžete s ním robiť vlastne čo chcete, môžete si to skúšať, môžete skúšať vlastné dáta a hádam to využite ako raň, alebo sa nejak bližšie dostanete k tomu machine learningu. Takže za mňa je to všetko. Prezentácia zo všetkým trvala asi hodinku a štvrť. Ak máte ešte nejaké otázky, tak teraz ich môžem zodpovedať, s tým, že ich môžem aj rovno ukázať. Pozme, že dá si nejaký čas. A potom sa presunieme na, ako pozme, že after party, sa presunieme na Discord, s tým, že by niekto z organizatorského zboru mohol teraz hodiť prihlasovací link do chatu a budeme na Discorde v chatovacej miestnosti, kde môžeme ako tak voľnejšie pokecať o tom machine learningu a podobne. Že to je to všetko a keď sú nejaké otázky. Možno skúste tak odhlasovať, že či vám to niečo dalo, alebo či sa vám to páčilo, táto prezentácia, som mal nejakú spätnú väzbu. OK, tak už aj naskočil link na Discord, takže poďme, že za 5 minút, ak nie sú žiadne otázky, tak sa môžeme stretnúť na Discorde tí, ktorí tam chcú ísť a nejak tak voľnejšie pokecať o tom. OK, tak asi otázky žiadne nie sú, tak ja by som teda rozpustil a ďakujem, že ste v celkom hodnom počte. Neviem, bolo to asi 50 ľudí, som ešte púšťal aj počas prezentácie. Takže som rád, že ste všetci došli a dúfam, že ste z toho niečo odnesli. Tak majte sa príjemný zvyšok víkendu a dovidenia.